Malá fabrika na softvér alebo vážna konkurencia svetovým programátorským firmám. Aj tak by sa dala zhodnotiť slovenská súťaž vo vývoji počítačových aplikácií. Víťazný vysokoškolský tím dostal okrem finančnej odmeny aj naozaj zaujímavú študentskú výhodu. Viacerí študenti by ju určite radi privítali tiež. Tak toto sú oni, víťazi prvého ročníka súťaže o životaschopný počítačový projekt. 6 študenti 2 semestre pracovali na ovládaní robotov, ktorí chcú naučiť hrať futbal. Pohyby je potrebné vytvárať, aby roboti mohli sa samozrejme hýbať, čiže je to taký základný kameň. Tento robot má 22 klubov. Na to, aby pohol rukou, treba napísať desiatky riadkov kódu. Preto študenti vyvinuli vlastné grafické prostredie, ktoré podľa ich slov dokáže ovládať aj 6-ročné dieťa. Je to omnoho jednoduchšie a rýchlejšie ako to natvrdo programovať v kóde a ľahšie sa aj potom upravujú tie pohyby. Hoci ambíciou systému je naučiť robota hrať futbal, čo zatiaľ nedokáže, ovládanie robota by si časom mohlo nájsť uplatnenie aj v reálnom živote, napríklad aj v medicíne. Všade je potrebné vlastne udržiavať rovnováhu nejakého robota, ktorý sa má pohybovať po dvoch končatinách. A vlastne autonómne sa pohybovať po nejakom 3D priestore, ktorý má rôzne nerovnosti, rôzne prekážky. Na 2. a 3. mieste sa umiestnili týmy s projektami komplexného systému odovzdávania študentských prác alebo personalizácia digitálnych máp. Program si pamätá, ktoré lokality užívateľa zaujímajú a podľa toho mu ponúka ďalšie zaujímavé miesta, na ktoré by sa mohol zamerať. To je viac než isté, že zrovna títo študenti vlastne už teraz majú zabezpečenú budúcnosť. Víťazný tím dostal 1024 eur, pohár, tortu a lákavú študentskú výhodu, prednostný zápis do rozvrhu na začiatku nasledujúceho semestra. Jaroslav Kravka, televízia Markíza.